Dobrý deň, chlapci a devčatá. Dneska si ukážeme Groningena. Je to aka Friesland, len teda posunutý na holandskú vetvu. Pretože chlapci si povedali, že treba nejako do tej hry zakomponovať ako to prémiové dedečko, ale keďže veľa ľudí ho kúpilo za frička za milión a má to v európskom strome, samozrejme používa to vo väčšine prípadov s Jerzym Świrskim ako špeciálnym kapitánom, tak v prípade, že presuniete celú tú lodičku do holandského stromu, tak tým pádom by ste v podstate ľudí pripravili o celého toho kapitána, pretože ten kapitán je európsky, lomeno polský, ale európsky. To znamená, Wargaming sa rozhodol, že teda neurobi to, že Frieslanda presunie do holandského stromu, ale vytvorí v holandskom strome čistú kópiu Frieslanda. A tá kópia sa volá Groningen. Ten, kto mal Frieslanda, si mohol vedieť vymeniť Frieslanda za Groningena zadarmo. Pre väčšinu ľudí bolo ale samozrejme najlepšia voľba kúpiť si Groningena na novo, to znamená dať tam milión fričiek ďalších a mať obidve tie lodičky, jednu proste v európskom strome, druhú v holandskom, len pod iným názvom. No a túto Ujo Ruslan si proste povedal, že Frieslanda nestihol a teda nevia, či je to dobrá lodička, není. A toto bola jeho prvá hra s Groningenom, že teda som ho ukecal, že dobre si Groningena, je to strašne fun to play a strašne easy. A hovorím, uvidíš to, ak sa ti to bude páčiť, ja zoberiem k tebe lietadlovku a bude to fajn. No a rovno sme to takto spotli Uja Fletchera a hovorím, že tak poď. A toto je práve tá najväčšia výhoda. Ty samozrejme, čo máte Frieslanda, netreba vám rozprávať, čo sa s tou loďou dá alebo nedá robiť. Tam je to dosť akože evidentné a jednoznačné, pretože tá lodička nemá torpeda, nemá heal, ale za to má hydro a za to má brutálne rýchly reload na delách, takže to, čo dokážete robiť vy, je proste doslova uspamovať čokoľvek na svete. A do toho celého vám ešte pomáha ultra dobrá baráž a ultra dobré AAčka. Takže sa to fakt oplatí. K tomu neskutočne dlhý, normálne krásny americký smoučik. Jak sme zvyknutí od Američanov, že v podstate ako fakt dvojminútové smouky plus. Nemá to absolútne chybu. Tým pádom sedíte si v tom smoučiku úplne bez najmenších problémov a doslova dokážete uspamovať hodne veľkú časť enemáckých lodí, kým to k vám vôbec príde. Jediné, na čo si musíte v tej lodi v podstate dávať pozor, je rašujúca bitevka. Rašujúca bitevka je v podstate jediná vec, ktorú nedokážete okamžite vypnúť, nakoľko nemáte torpeda, to je fakt jediná asi hrozba, ktorá v podstate pre vás je. Pokiaľ si dáte stále pozor, máte odstup, tak není absolútne žiadny problém. No a to je práve taká tá krásna na tejto lodičke, že tuto fakt stačí si sadnúť do smočíku a držať to ľavé tlačidlo a akože ste úplne v pohode, ale že úplne v pohode. Samozrejme, pokiaľ tam máte ešte toho špeciálneho holandského kapitána Michaela de Reutera alebo jeho toho náprotivka zo storočia 17., 16., 14., tak samozrejme obrovská výhoda je v tom, že práve on má zvýšenú šancu na zapálenie vďaka pyrotechnikovi na lodi. To vidíte, ak to Rusi proste sypal doľava, doprava. Zapalený len dvoma ohňami, medzi tým Izumo rovno oheň hneď na prvú, on už má proste 5 ohňov. Na 60 vystrelil, to je proste úplne šialené. Toto Izumko odo mňa pobralo nejaké torpedka, to bude taká akože celkom prdel, keďže keď to hráte v podstate v divízii, tak je to proste úplná šupa. Izumko tam Rusi mu horí, pozri sa na to. Boli v zadnej časti, Rusi sa mu snažil zapaliť niečo ďalšie, Izumo sa práve uhasilo, Lenin medzi tým sa uhasil. Hej, to je proste, táto lodička, ako aj keď ju hráte sami, vy fakt potrebujete v podstate len niekoho, aby vám to spotoval. To znamená, pokiaľ vám niekto svieti tie enemácké lode, vy vďaka tomu spamu dokážete robiť strašné veci. Pokiaľ dokonca enemáci sú natoľko ako keby duchom neprítomný, že sú schopní si prísť ku vám pod hydro, tak ako tie dedečka na to trpia, ale brutálnym spôsobom. Ale že brutálnym spôsobom. Samozrejme, ochrana proti lietadlovkám je úplne ultimátna. Hovorím, toto je čisto len o tom, vedieť si správne vybrať ten cieľ, ktorý v podstate chcete doslova, že uspamovať zaživa. Pozri sa na toto. Ďalší oheň tam nabehol.
kámo, to proste, to je tak jednoduché na hranie, ale pritom taká prdel. Chudák Izumo, kompletne uspávaný od Rusy, komplet, ako. Strašne príjemné. Máme za necelých 5 minút 165 hitov. To je celkom milé. Samozrejme, ono je to, je to také pekné, že keď mu človek lieta ešte s zlotom nad hlavou, ale... Ale práve o tom je tá krása tej hry, že pokiaľ si nájdete takú tú fakt akože veľmi milú zábavku, tak je to super. Ja musím povedať, že veľmi rád hráva Frisland so mnou práve Kočičák. Pokiaľ berem lietadlovku, ten sa s tým doslova akože sa z toho vyžíva, že nemusí sa starať o lietadla. Ono to bolo práve také, že pokiaľ do tej doby ešte neexistoval Haaland, ktorý má aj Torpeda a bola táto prémiovka, tak samozrejme tam ste nemali celý a ešte aktívny strom v podstate od tej Európy. A teraz po novom je samozrejme možno Haaland s tým, že má aj Heal, má aj Torpeda a má aj tú baráž, je taký ako keby... No, ako to povedať? Na jednej strane je možno použiteľnejší, na druhej strane ale oproti Groningenovi a Frieslandovi nemá smoke. Kdežto práve pri týchto loďkách ten smog je na obrovitánska výhoda toho, jak vy si doslova sa môžete zastaviť na mori, vypnúť ten motor, teda respektíve hýbať sa v tom smoku, ale obrazne povedané vypnúť motor, sadnúť si a proste doslova to uspamovávať. A neriskujete pri tom vlastné HPčka. Pokiaľ vám nedojde reálne radar niekde, aby vás to proste chytilo pod radar, tak vy tam nemáte prirodzeného nepriateľa. Veľkú väčšinu DD-čiek dokonca vďaka tej obrovskej kadencii viete ustrieľať, aj napriek tomu, že vy nemáte heal. Takže tie lodičky sú fakt strašne, strašne dobré. My sme tu mali proti sebe takú celkom fajn divíziu, ktorá sa proste bránila zubami nechtami. Ja si pamätám, že ten Lenin odo mňa akože nechcel tými bombami normálne chytiť ani len dve bomby na palubu. A bol som z neho celkom zúfalý, pretože hovorím, to nie je možné. A Rusi si tu proste doslova z nich robil dobrý deň, pozri sa na to. Pozri sa na tú kadenciu, ktorá proste padá na toho Liona. To je, ako toto je fakt nechutnosť. Pokiaľ na vás strieľa niečo takéto, s touto kadenciou, už aj pri tomto spôsobe, keď sa hovorí, že hasiť dva ohne, už aj tu by som možno nehasil dva ohne proti tomuto, pretože ako náhle vy ich uhasíte, tak pri jeho šanci na zapálenie a pri tom, jak rýchlo proste to do vás spadajú tie, a pozri sa na ten damage, že to ani není, to ani není, že by vám dával, že damage 0 a do toho len ohne, to proste vás krája, tá loď vás doslova krája. To tam dopadáva 1100, 1150, pozri sa na tie čísla, ktoré tam idú. To je proste brutus, hej. Do toho dostaneš jednu bombu, toto si pamätám, toto bol pekný drop, to Leon chytil rovno double flooding do toho. Teraz vlastne vidím, jak fajne som mu to v podstate akože skruhol a akurát v tej chvíli mal dva ohne od Rusyho, tak to bolo ako celkom milé, že sa chalan uhasil. Ja už som letel ďalej, pozri sa rovno po uhasení a ďalší ohň mu tam napalil. To znamená, chudák Leon mal opravený double flooding s dvoma ohňami a už to tam má znova, ten ohník už mu zase nahorí tá lodička. A to, že samozrejme po uhasení. Ten dostal si samozrejme, dávate cez práve skilly, dívaj sa, ďalší oheň, fuj ty kokos, to je nechutné. Joj. Toto je ale hodne nechutné. Rusy doslova na jednom kepe vyspamoval dve lode a má 119 000 2 killy. Ja musím povedať, že stále prosím, berte to tak, je to deviatkové dedečko, ktoré nemá torpeda. Toto je čisto dedečko, ktoré sa hrá na delá. A už teraz má úplne že nadpriemerný damage a úplne jednoducho zahraná loď, aj napriek tomu, že nemá heal. Tak, v podstate je schopný narobiť takéto peklo a to ešte neskončil. Tu si samozrejme robil prdel, pretože on sa najviac tešil v prvej hre, čo s tým... Hovorím, toto je Rusyho prvá hra s tou loďou. On sa najviac tešil na to, jak si využije AAčka. A lietadlovka ani bohovi nechcela letieť týmto smerom. Tak si hovorí, že tak AAčka, daj mi skúšam, ale aspoň ich tu všetkých farmil. Ja som mal nervy z toho Lenina, ktorý mi tam proste... Všetko pochytal, torpeda pochytal, všetko možné, ale ako náhle som tam letol s tými bombami, ak teraz to je vidno, tak proste ten Lenin ani bohovi nechcel doslova to dostať. A, tuto máme Kuznicova na Leninovi, pekne. Tuto už to porusím, šupuje z toho Fletchera. Fletcher odo mňa toto dostal vyradenie, to si pamätám bombou. Takže už stačí len akože doslova, že doklepnúť a domazať Fletcherika.
Predator tank. Hej. Vidíš tú frekvenciu proste, ak to tam na to Fletchera lieta, lieta, lieta. A ono aj keď si sadneš do toho smočeku, tak toto je zase tá chvíľa. Sedí smoku, nikto ho nevidí, Fletcher nemá hydro, Fletcher nemá radar, nemá tam čo urobiť proste. Absolútne proti tomu, stačí, že svieti. Fletcher uspamovaný. Tam máme Lenina, ktorý si sa poženal na ketorpedka, pozri sa, tuto je Evgen, Lovedgen, ktorý sa proste blíži do toho bečka. Áno, Evgen má hydro, ale vzhľadom na to, že 9 km, tak s tým hydrom si môže akurát tak si ho pustiť. Som chcel povedať. No, medzi tým ďalší oheň, keď si náhodou niekto nevšimol, hej, už sme na čísle 16. Evženík si proste ide a pláva. Samozrejme, veľká výhoda, teraz si teda strieľa hečka, už má pre istotu živelnú pohromu a ďalší oheň, keby náhodou niekomu bolo málo. No a keď si všímate, tak náš tým ako úspešne zomiera. Zatiaľ sa im to darí. Ostali sme ja, Rusy a tá Karolina, čo je osmička. V podstate v desiatkovej bitke, keďže ja som bol desiatková lietadlovka. A medzi tým máme tam 6 zemákov, Zao, Darin, Gizumo, Eugen, Lenina a Bimelman. Rusy doslova ubil toho Eugena v strede mapy, takže už má 4. kill. Ešte stále má nejaké HPčka. Vidíš, že ten smog má trvanie ešte minútu. Niečo nám vošlo do bečka, ale tu je ešte ten Lenin. To je ten Lenin, ktorý akože ani bohovi som nechcel spolupracovať normálne. Konečne tá letadlovka lieta akože aspoň okolo Rusyho, takže vidíš, že Rusy má konečne aj baráž pustenú na zadnú stranu. Vidíš, čo to robilo s tými lietadlami, síce teraz spamuje ako keby Lenina, ktorý sa ho snaží trafiť na slepo do smoku, čo ho aj trafil. Ale tie lietadla odzadu kompletne vysal, to tam ani nemusel pozerať. Samozrejme teraz dojde ten hnusný vyžírka v tom Rooseveltovi a toho Lenina mu proste zoberem, lebo už toho bolo dosť s tým Leninom, už som mal na neho hodne veľké nervy. A ten sa mi tam pekne vytočil. Takže tu som si už aj ja konečne pripísal prvý kill, keby ste nevedli, tak toto bol fakt doteraz som akože len lietal a svietil, teraz konečne mám killíček urobený. Enemáci samozrejme ako povraždili všetko, čo sa dalo. A Rusy bohužiaľ musí ísť von z toho smoku, pretože kepujú nám bečko, Izumo teraz preblikol na lietadla, takže bolo vidno, že to není úplne v kepe. A v kepe je tým pádom Daring alebo Zao, alebo obidvaja pre istotu. Čož v prípade Daringa ten Friesland bohužiaľ je horší, pretože Daring má fakt výborný reload a hlavne má heal. Takže bohužiaľ, to proste Daring musí, teda Friesland musí ťažiť len z toho, že má lepšie hydro a že má teda dlhší smoke. Teraz je vidno, že v podstate sa snaží pomáhať Caroline kvôli tomu Milmanovi s tými lietadlami. Aby to tam proste popadalo kompletne. Aj Karolinka tam niečo do nich šupuje, ale vidíš, že tam už je 30 000 damage do lietadiel. Takže tam je to celkom fajn. Ja sa medzi tým snažím letieť na to Izumo, lebo som išiel prespotovať, čo je na bečku, ale keďže Izumo sa postavilo čelne, tak ľahšie sa odropuje s tými hečkovými bombami. No, tam to bolo vidno, jak to Izumo som trošku sfúkol. No, Gimelman sa vracia, Brucey Ačka, hovorím, ten Grengen proste, ako Friesland, tie Ačka sú proste hodne dobré. Veľmi akože pomáhajú, tuto tuším sa dostane na dostrel Izuma. A toto bude tuším druhýkrát, kedy mu vyžerem Krakena. Si to vlastne teraz tak uvedomujem, že som mu vlastne dvakrát vyžeral Krakena, áno, nevadí. Daring nemal veľa HPček, čo bola teda výhoda. A mne tam Izumo horelo. Aha, plus si po ňom nestrel, dobre, to po ňom si vystrel Karolinka. OK, tak to je moje Izumko. No a Rusy má 5000 HPček a blíži sa do kepu, do toho bečka. Torpedo z Imelmana, kokos, to som si aj nevšimol. Ja som to nevidel, ja som letal hore, vieš, ja som toto nevidel, že čo sa tuto na zemi deje. Ja som mal hlavu v oblakoch. Imelman so skip bombami, keďže Ruslan teraz hovala strašne veľa nakimovať, tak to už konečne vie, jak sa hýbať lietadlovkám a skip bombám. Imelman to ale samozrejme chce odpaliť na Karolinu, pretože tá predstavuje najväčší problém pre práve to Zaho. Tým, že DDčko má 5000 HP, tak sa Imelman spoliehal práve na to, že bude dobré a tak nejak akože preletel nad Rusyho flakmi, tak bolo vidno, ako kompletne tie lietadla zhasili. Tu máme 51 900 do lietadiel, bez dvoch je to 52 000. Máme dole 21 lietadielok, takže už konečne teda akože už aj lietadielka tam dávame dole. Ja sa snažím teraz nájsť len tých dvoch ksichťakov na tom bečku, že kde teda sú alebo kde nie sú. Rusy sa musí vorvať do toho kepu nejakým spôsobom. Ešte má posledný smoke, takže
má sa čím zakryť. Problém by bol, keby ho to zálo fakt tam akože šlahlo za veľmi veľkú dardu, pretože zálo je hodne, hodne dobré na DDčka. Tu máme zase Immelmana zase s lietadielkami. Chudák Immelman, tento teraz nemá úplne jednoduché, a keďže sa stále snaží dropovať tú Karolínu, úplne pre mňa asi nezmyselný, aby som si rad časi odpalil to deadlock, keď má pár HPček, aby mi nekosilo lietadla v takej proste miere, jak kosí. Ale hovorím, ja som vnímal skôr to, že ja som tam torpil to zao, čo tam dostal teraz nejaké torpeda a podobne, a tu už když Darin proste v tom svom krátkom smoku sa snažil práve strieľať na spotnutého Groningena. Karolina je dead. Ale tentokrát Darin pomohol torpedom pre istotu, aby toho nebolo málo. Vôbec si to ostal takto sedieť v smoučíku, že teda ako nemá veľmi na výber, čo má robiť. Pred ním niekde je Daring, ja sa snažím otočku urobiť ešte na zao a nejak ho dotorpiť. A toto keby ste videli z môjho pohľadu, tak tie torpeda to zao čisto dodžovalo len mňa. A to je hodne veľký problém, keď máš veľmi pomalé lietadlo, aby si to... Toto je práve nevýhoda, keď máš ako keby ten jeden veľký drop, alebo veľký delay, to je v prípade buď ruské lietadlovky, alebo práve Roosevelta, tak pokiaľ máš krížne, ktorý je schopný manevrovania a má akože slušné kormidlo, tak nie si schopný mu urobiť ten cross drop, to znamená torpeda zľava sprava, tým pádom sa nevyhne. Tak to je fakt veľmi ľahké, keď ho nič neohrozujú, žiadna bitevka, nič dobrocajdu. Veľmi ľahko sa dá vyhnúť tomu, že niekto vás dropuje, stačí sa mu proste otočiť. Nie sa tam teraz neaktivovala polovica torpeda, nejak by to už v tejto chvíli akože dostalo ďalšiu ťavku. Teraz si musí čakať na to, kým ja tam doletím s ďalšími lietadlami, pretože niekde pred ním je Daring, niekde za ním je stále to zao, to aspoň odchádzalo akože smerom preč. Rusy kepol to bečko, v tejto chvíli fakt sme sami dvaja už na tých troch, keďže tá Karolina proste to nedala. Medzi tým sa mám snaží naslepo dropovať Rusyho, Daring si vedľa neho šupol smoke, teraz ja urobím taký strašne halúzny nálet práve na toho Daringa, že som mu tam dropol bomby. A viem, že teraz som Rusim ohlásil, že Daring dostal dve vyradenia oheň a nejaký malý damage. A tým, že mal 4000, tak Rusim hovorí, však OK, to už potom nemá veľa, to by bolo fajn, teraz musíme to zao. A ostal sám proste v tom smoku. A vidíš to proste, dojde zao a už sa začínajú sypačky .sk a ideš. Jako, to zao sa snaží naslepo a jeho za niečo trafilo. Mám taký pocit, že neviem, či je ten Daring tam náhodou nestrelal z tej pravej strany. Ti to tam náhodou nešipovali lasy, áno, lebo vidíš, že mu ubudajú proste HPčka a znova zahorlo. Rusy urobil, medzi tým došli lietadla, alebo ho možno dorpala lietadlovka. Došli lietadla, takže expert na protilietadlovú obranu, ešte aj spojenec. Je to proste Brutus. A keďže to bol Brutus, teraz sa vrátime k tej situácii z môjho pohľadu. Toto je tá minútka späť, kedy som našiel to zao, kedy Rusy sa práve snažil dobúchať a pomôcť tej Karolíne. Ja to trošku zrýchlim. Ja som to našiel práve to Izumo, vidíte aj moje skore, že Rusy v tejto chvíli mal nafarmené všetko, ja som až teraz sa dostal vlastne k Izumu, až teraz dostal nejakú bombu. Rusy sa tam práve snažil, to je to, čo ste videli z jeho pohľadu, že sa tam strašne snažil ako keby aj tej Karoline tam pomáhať a nejakým spôsobom to skryť. Ja som si toto teraz myslel, že ja som mu to zakryl alebo zobral toho, ale to bola Karolina, čo trafila to Izumo, takže to som vyžeral v North Caroline. No a toto je práve tá situácia, keď ja vlastne letím s tými torpedami. Ja sa snažím s lietadlovkou, samozrejme autopilot, mať sa šipol prejsť sa to do ostrovu, ja už som bol dávno otočený, že teda idem smerom na bečko, tuto vidíš, ako ten Daring ho tam šupuje. No a teraz vieme, že niekde je teraz to zao, toto bolo ešte chvíľku predtým, než to zao nabehlo. A toto je práve to, čo vám chcem ukázať, preto som to dal až odtiaľto. To je to zao, ktoré v podstate, keď ho nachytáte broadside, vy si to tu úplne kľudne ho naletíte. A to zao v tejto chvíli vidíš, ako točiť to kormidlo. On absolútne nemá proste problém mi začať točiť to kormidlo a úplne bez problémov. Ja som to hodil trošku ďalej, aby tým pádom tie torpeda sa aktivovali. A to zao chytilo úplne v pohodičke 3 torpedka. Aj skoro 10 000, povieš si fajn. Rusy sa v tejto chvíli tam snaží, keďže to zao je zaostalo, nemôže na ňu strelať, strelať tam teraz na ňu ten Groningen. Zao to neprehodí. A toto je tá situácia, ktorú som spomínal. Rusy si dáva ten posledný smog a ide do kepu, kepuje to. To je to, čo ste videli, a toto je presne tá situácia. Daring zabil Karolínu, zao tým pádom nemá absolútne žiadny dôvod, prečo by teda balo sa uhľovať niekam inám. Ja sa to snažím, to zao samozrejme prekvapiť tým bočným dropom. A teraz to presne uvidíte, že čo sa proste deje s tými torpedami. Ja to spomalím, tie torpeda sa nestihnú aktivovať, lebo zao stačí, že otočí to kormidlo, hej. Zadného netrafia a zao si úplne v pohode odíde. Toto je práve ten problém,
ktorý nastáva, toto je ten jeden drop, ktorý dávate, že ako náhle to ten krížnik má proste šancu manevrovať, alebo dedečko, neskutočne ťažko sa trafajú potom tie torpeda, pokiaľ ten človek fakt to dodžne. Na to je lepšia obyčajná lietadlovka, ktorá v podstate by odropla zľava sprava a tým pádom on fakt dostane minimálne jednu sadku torped a viete si ho tam potočiť. No a toto je presne tá situácia, kde sme skončili u Rusiho, kedy on je v smoku, ja sa mu snažím spotnúť teda toho Daringa, lebo hovorím, svietia mi to lietadlo na toho Daringa. Vidím, že je tu niekde teda v smoku a úplne naslepo tam hádžem tie bomby a to je to, čo som spomínal. Dostal asi 2000 damage, dve vyradenia ohník. Vidím zdal. Oni sa ho snažia v tejto chvíli akože tam dropovať a svietiť a všetky ostatné veci. Zao mi to robí bordel. Vidíš, jak to po ňom lieta. Aj ten Daring po ňom strieľa, aj to Zao po ňom strieľa. Rusi sa strašne snaží to Zao nejakým spôsobom ustrieľať. Vidíš, že má jedno pufáčik. Ja si hovorím, musíme to Zao nejako doklepnúť. Keďže tie bomby majú spomalený drop, tak samozrejme smerom dopredu. A teraz vidíš to. Rusi bohužiaľ zomrel. Trafili ho. Mne to RNG to, na to Zao nedopadli tie bomby úplne presne ako mali. V tejto chvíli už som ja 1v3. Rusi urobil fakt obrovský kus roboty s tým Groningenom. Na to, že to bola jeho prvá hra, hej, prvá hra s také lodičkou, nemala ani Frislanda. Takže toto prvýkrát hral v podstate loď, ktorá ani nemá torpeda, má to len smog a musíte to hrať na dela. No ja som ostal týmto spôsobom, že versus Dao versus Gearing, teda versus Daring a do toho Immelmann. Ktorý nebol spotnutý na tej mape, len raz na E1, takže vlastne Immelmann keby bol normálny, tak samozrejme šupuje plnou rýchlosťou priamo ku nám. Ja si hovorím fajn, tak teraz musíme niečo spraviť, Rusi, že ja to nechcem prehrať, máme 2 minúty do konca. Zao to kepuje, Daring vedľa neho to bude kepovať, tiež vidíš Zao, teraz vidím zase to Zao s tými torpedami. No, hovorím si, musím ho nejakým spôsobom aspoň jedným dvoma hitnúť niekde a teraz sa mi objavil kamo Daring. Ja si hovorím, počkaj, nechám to úplne rozvetvené a len tak for fun to pustím do toho Daringa. Lebo však tie torpeda sa vlastne rozhodia, hovorím, skúsim sa potom nejako pretočiť a zoberiem druhú letku. A na tom pozadí sa aktivovalo kamo torpedo. A ten krásny Daring by normálne úplne fantasticky pomohol hneď na začiatku, že torpedo, tak ja ho chytím. Tak si hovorím, OK. Tak toto celkom akože uľahčilo situáciu, pretože mŕtve dedečko okamžite na nabehol 100 bodový rozdiel. A zase sme proste nejakých 110, 115 bodov nad nimi. Máme minútu do konca. To zaujde smerom na mňa, to nemá nikam, samozrejme čo iné robiť, má ešte minútu. Do toho tá lietadlovka, ktorá už ma svieti, môj autopilot ma stále necháva v tom kopci pre istotu, lebo však ako autopilot od Wargamingu. Tu si hovorím, bože, keď to Zao sa neuhne, tak aspoň niečo by tam mohlo padnúť. A toto je veľký ten problém, že ty mu to dáš pred neho, tie bomby, a pozri sa, ak tie bomby, oni si letia svoj život, vieš. A teraz si hovorím, potrebujem, aby ho trafilo čo najviac tých bomb pre Boha a konečne ho tam trafili 3 vpredu a 1, teda 3 vzadu a 1 vpredu. Tak konečne dostalo nejakú poriadnu ťavku, ten môj autopilot si konečne povedal, že mohol by som už konečne vyjsť von z tých ostrovov, to je výborné. Zao má 5000 uhasené, 37 sekúnd do konca, v tejto chvíli stále vyhrávame, máme 30 sekúnd do konca, ale Brusy mi kričí, neotáčaj mu Broadside a pečka mi ťa zabije, ja to chcem vyhrať, hovorím, dobre, však počkaj, však ja ešte droptiem, hovorím, toto by mohol byť ten drop a mohli by sme to aspoň vyhrať, ne? Hovorím, však na body 20 sekúnd, to už toto neprekepujú, toto je v tej chvíli, že tých 20 sekúnd proste by im neostávalo na prekepovanie. Ale ja potrebujem trafiť to Zao a to Zao ma nemôže medzi tým zabiť. Samozrejme, pretože inak bude ťažký prúser. S tými raketkami je to také vždy ošemetné, tým, že už ich nevieš napaliť priamo, musíš to predsadiť. Samozrejme, ja si hovorím, že keď tie rakety by netrafili, tak musím vyťahnuť von ešte jednu letku pre istotu, pretože keď tie rakety náhodou to Zao to dodžne alebo niečo, keďže vidí, kam to letí. A chvala Bohu, to Zao sa tak sústredilo na mňa, stále strelilo APčka, mne už tentokrát na čumák, že tá rakety to Zao proste šlahli. Tým pádom ostal tam celkom slušný bodový náskok, 3 sekundy do konca, Immelmann netuším absolútne, kde bol, čo bol. Ale hra sa podarila úplne v pohodičke vyhrať. No a záveračne skore samozrejme Ruslanové prvé, keďže toto je video na Groningena. Takto nejako zahral Ujo prvýkrát, čo hral tú loď, 2 milióny kreditov, 33 400 base expo, 28 000 fríčok, 159 000, 36 lietadiel, 4 kily. Ako chcete mať takú prvú rozlodičko, že? Do toho samozrejme veľmi, veľmi pomohla tá výhra, inak áno, Rusiho noviny je USB trubot, to je proste, to je hovado úplne. Takto má nejako dobúchané loďky a celkom tá pointa je tuto, keď si všimnete tabulečku, tak
Pán Trubot mal normálne 3170 bez expov. To sme boli, v podstate on bol 9 medzi osmičkami, ja som bol 10 medzi osmičkami. To znamená, ja mám znížený príjem expov, mám znížený príjem expov ešte za to, že som lietadlová loď. Obidva máme 4 kg teda. V jednom momente mám taký dojem, že nie je to Izumo, ale, tá, ale ten Lenin predtým, ale aj keď on teda dostal 3 torpeda za 10 tisíc, takže no, také akože, že možno by mohol mať aj Krakena na prvú hru, tak nemal, lebo mal nenažranú lietadlovku. Každopádne, 3171 base expo, 36 lietadiel. Vidíš ten rozdiel v tabulke a teraz toto je Rusio skore bolo toto a moje skore za tú hru bolo toto. Máme úplne podobné skore, no ja som zarobil teda ale milión a nejaké tie frička menej. Ale to je práve tá strana, že keď si pozrieš môj damage a jeho damage, tak ten damage je rozdiel asi 8000 medzi nami dvoma. Rovnaký počet kilov, ale on má navyše lietadla. A ono navyše strelal vlastne do DD-ček viacej, pretože na začiatku ustrelal toho Fletchera, na konci ho potom dokončoval, medzi tým vlastne potom toho Daringa síce nestihol veľmi, ale mal tam toho Fletchera, pustil mal to lietadla, mal tam kepičky. Toto je práve ten rozdiel, že není úplne, to je to, keď sa ľudia pýtajú, že akým spôsobom jedna loď má také expy na konci a druhá také. Je to práve o tom, ako loďou strieľate do čoho, kde ten damage na čom robíte, akým spôsobom a hlavne, čo ešte okrem toho damage ste v tej hre spravili. Či máte cap, či máte lietadla, ostatné veci. Samozrejme mu pomáha aj ten fakt, že je teda aj deviatka, že je o tier nižšie, ale práve vďaka tomu, kámo, toto je tak brutálna kombinácia, ako tak brutálna kombinácia, že myslím, že úplná topečka. Takže toľko Groninge, no to je ako, nemáme sa o tom asi ani o tom, ani o tom. Proste Friesland, aj keď napriek tomu, že je teda holandský tentokrát, tak ten Friesland európsky si môže zobrať švýlskeho a dostal by samozrejme boost na zrovna zničenie lietadiel. A ten švýlsky má ešte skill na torpeda, ale toho Frieslandovi práve nevyužijete. No ale práve, keď ten Groningen je práve holandský, je tam Michael de Ruyter, ktorý má práve vyššieho pyrotechnika, to znamená šancu na zapalenie, tak v tomto spamerskom móde proste 19 ohníkov a tá živelná pohroma, ja si myslím, že ako tu není veľmi o čom. Ja teraz neviem teda, či tam, je to tam vidno, 64 tisíc dal ohňami. To znamená, to má tretinu damage danú len požiarmi. To je hodne veľa. Aj tie dela vidíš, že sú proste schopné, pretože tam napadlo priamými zásahmi koľko a tým APčkami málo, ale tými hečkami, samotné hečka tam dávajú hodne celkom slušný damage, že vedia krája tie loďky, takže chlapce, devčatá, kto náhodou nestili ste Frieslanda, chcete Groningena, tak jednoznačne Groningen je hodne easy to play, alebo jednoduchý na hranie a veľmi užitočný, pokiaľ, a doslova, pokiaľ to viete zahrať aj v divízii a podobne, kámo. Úplná topečka. A Rusio prvá hra, takže 3000 bez expov, to bol potom otravný celý čas. A neviem, či náhodou včera nehlásil, že už je top 3, alebo top, teraz neviem, či je top 3, alebo top, teraz neviem, či bol s Ragnarom alebo Groningenom. Jedna z tých lodí, ale tuším Groningen. Tuším, že nám včera povedal, že s Groningenom už je, tak sa mu zapáčila to loď, že tuším tretí v Európe s ňou. No to tak Trubot, čo ti poviem. Tak, díky moc za sledovanie, snad sa vám takýto prestrihový replay páčil, že z obi dvoch pohľadov a keď tak napíšte do komentára, či máte Frieslanda alebo nemáte Frieslanda alebo Groningena ste si kúpili, alebo ste boli jeden z tých úplne že mini v malej skupinky ľudí, ktorá si práve Frieslanda vymenila za Groningena. Ja teda osobne hovorím, odporúčam mať obidve tie lodičky pri stave, pokiaľ ste mali tú možnosť tedy, tak si určite urobte za frička. No a napíšte do komentárov, napíšte čo vás napadne a tak. A počujeme sa v nejakom ďalšom videjku. Takže díky moc za sledovanie a ja vás zdravím. Papiky pa a papa. Pa.